Slovenská grafia, akciová spoločnosť Bratislava, je poprednou tlačiarňou na výrobu kníh a plnofarebných časopisov v strednej Európe. Je vhodným partnerom na realizáciu náročných, stredných a vysokonákladových projektov. Silnú stránku v kapacitnej ponuke predstavuje rotačná tlač s kontinuálnou technológiou dokončovania tlačovín. Cieľom je spokojný zákazník, čoho zárukou okrem technického vybavenia je plejáda odborníkov pokračujúca v dlhodobo uznávaných tradíciách spoločnosti. Súdobé tlačiarne sú aj navzdory postupnému zužovaniu svojho pôvodného poslania kultúrnymi zariadeniami so špeciálnymi výrobnými zariadeniami, vyspelou technikou a technológiou. Vynález kníh tlače Gutenbergom v roku 1440 našiel priaznivý ohlas aj na území dnešného Slovenska, čo potvrdzujú zachované tlačoviny z Bratislavy z rokov 1477 až 1480. Od 16. storočia poznáme už dostatok tlačovín z produkcie stálych tlačiarní. Trnavská, neskôr akademická tlačiareň, patrila k najvýznamnejším v bývalom Uhorsku. V 18. storočí v tlačenom slove prevažuje latinčina, nemčina a maďarčina. Podiel slovenskej tlače stúpa kodifikovaním bernolákovčiny a po uzákonení spisovnej slovenčiny Ľudovítom Štúrom. Po rakúsko-uhorskom vyrovnaní v roku 1867 a národnostnom útlaku v Uhorsku vydávania kníh a časopisov v slovenčine sa namiesto zatvorenej Matice slovenskej chopili národne orientované tlačiarne. V 19. storočí ručnú výrobu nahrádzajú výkonné stroje a tlačiarenské umenie sa mení na remeslo. Po vzniku Československa v roku 1918 sa na Slovensku zakladajú tlačiarne už na priemyselnej úrovni. Zavádza sa offsetová tlač a hĺbkotlač. Sádzacie stroje sa uplatňujú začiatkom 20. storočia, pričom prvý fotosádzací stroj mali až v roku 1959 v národnom podniku Polygrafické závody Bratislava. K 1. januáru 1950 boli ustanovené národné podniky, ktoré sa po častých zmenách štruktúr vyprofilovali na výkonné výrobné jednotky so špecifickou tlačiareckou výrobou. V roku 1988 sa národné podniky menia na štátne a tie sa v roku 1990 pretransformovali na akciové spoločnosti a spoločnosti s ručením obmedzeným. Zároveň vznikajú mnohé súkromné tlačiarne a vydavateľstvá. Osobitnú kapitolu v histórii polygrafie tvorí príprava odborníkov, ktorá sa na báze školstva začala od roku 1929. Po roku 1989 osamostatnené stredné odborné učilište polygrafické zabezpečuje komplexnú výučbu polygrafických profesí pre celú Slovenskú republiku. Vznik prvej Československej republiky v roku 1918, národné a kultúrno-spoločenské potreby Slovákov a význam Bratislavy boli impulzom na založenie významnej tlačiarne pre tlač novín a hospodárskych tlačovín. V roku 1921 získal štátne povolenie založiť tlačiareň doktor práv Jozef Maďarič a už v júli sa konalo valné zhromaždenie. Konštituovaná účastivná spoločnosť prijala názov Slovenská grafia. Zakladacia listina bola na 1 500 000 korún a zložila ju Americko-slovenská banka. Prvým predsedom správnej rady bol neskôr významný politik doktor Milan Hodža. Tlačiareň bola vybavená sadzbou, rotačkou, rýchlolismi a príklopovými strojmi.
Rozbeh riadili odborníci z viedenského Melantrichu, pri ktorých sa vyučili budúci slovenskí poligrafi. Nová tlačiareň si na Slovensku rýchle upevnila pozície aj vďaka modernizácii sadzby, tlačových strojov a novým technológiám. Po výstavbe budovy na Lazareckej ulici zaviedla knihárskú výrobu, hĺbkotlač a offset. Popri novinách začala s výrobou kníh, časopisov, známok a cenív. Po roku 1945 slovenská grafia prešla mnohými organizačnými zmenami. Významnú úlohu v poligrafii Slovenska zohrala pod názvom Poligrafické závody. Výroba denníkov sa presunula do iných tlačiarní a od roku 1955 sa začala výroba kníh pre export do západnej Európy. V roku 1956 tlač slovenských farebných denníkov hĺbkotlačov a offsetov. Priestory na vtedajšej Duklianskej ulici nedávali možnosť ďalšieho rozvoja. V roku 1971 začal prevádzku závod v Krasňanoch s kapacitou 13 000 tón spracovaného papiera ročne. V čase otvorenia patril nový závod medzi najmodernejšie tlačiarne s podobným zameraním v strednej Európe a ako prvý založil spracovanie textu na fotosadzbe. Pre tlač offsetom sa používali monometalické platne a v reprodukcii sa zaviedlo elektronické výťažkovanie. K najmodernejším sa radila aj technológia hĺbkotlača. Od otvorenia závodu v roku 1971 prešla tlačiareň výraznou modernizáciou a ekologizáciou výroby. Tlačiareň je od 1. mája 1992 akciovou spoločnosťou a jej víziou je vyrábať kvalitné výrobky na stále modernejších zariadeniach, modernou technológiou a pritom zladiť potreby vydavateľov a spoločnosti. Komplexnými službami sa prispôsobovať trhovým podmienkam a zvyšujúcemu sa konkurenčnému tlaku. Knihy a časopisy Made in Slovenská grafia poznajú vydavatelia a čitatelia z európskych i zámorských krajín. Pilierom každého úspechu sú ľudia. Tak to bolo v historickej účastnej spoločnosti, v poligrafických závodoch a takto je aj v obnovenej akciovej spoločnosti Slovenská grafia. Kultúrny, hospodársky a politický život na prelome milénia je poznačený pokrokovými informačnými metódami. Navzdory tomu si tlač udržala dominantné postavenie pri vizualizácii komunikátov a tlačiareň zostala technickou základňou tohto procesu. Pritom tlač vo svete médií neustrnula, ale moderné tlačiarne sú schopné kvalifikovane pracovať s dátami a technológiami pre rôzne druhy výstupov. Slovenská grafia má bohatú tradíciu založenú na odbornej a profesnej zručnosti zamestnancov a na úrovni vyspelej techniky a technológií. Obrazne môžeme chod podniku prirovnať k zdravo fungujúcemu ľudskému organizmu. Mozgom je progresívne orientované vedenie spoločnosti. Srdcom grafické štúdio, ktoré dokáže rôznorodé vstupné dáta zákazníkov pretransformovať digitálnymi technológiami do kvalitnej tlačovej formy. Krvným obehom sú elektronické cesty medzi štúdiom a výrobou a medzi zákazníkom doma i v zahraničí. Pľúcami je moderné výrobné zariadenie, kvalifikovaní odborníci a pomocný personál, ktorí zabezpečujú kontinuitu od prijatia zákazky až po jej kvalitnú realizáciu a dopravenie na miesto určené zákazníkom. Slovenská grafia dôsledne sleduje pracovné a životné prostredie zamestnancov a pamätá aj na komplexné riešenie ekológie výroby, čo pri výkonoch firmy nie je vôbec jednoduché. K ekonomickým výsledkom spoločnosti sa pozitívne vyjadrila správa auditora a správa dozornej rady.
Napriek domácej i zahraničnej konkurencii má slovenská grafia dostatok zákazníkov v domácich aj zahraničných vydavateľstvách, obchodných a výrobných zariadeniach. Plnofarebné časopisy s nižším nákladom a rozsahom sa realizujú na offsetových rotačných strojoch. Nadstavená sušiaca pec umožňuje rýchlu a kvalitnú tlač na natierané a vysoko hladené papiere. Výroba tlačovej formy je postavená na technológii CTP, Computer to Plate, čo je automatizovaná výroba offsetovej platne bez použitia filmov. Dokonalá tlačová forma sa tvorí z elektronických dát zákazníka. Výsledným produktom vychádzajúcim z offsetovej rotačky je 8 alebo 16-stranová zložka oscilujúca okolo formátu A4. Pri zaradení ďalšieho lomu je možné vyrobiť zložku formátu A5 v rozsahu 16 alebo 32 strán. Kombináciou počtu zložiek, prípadne obálky vyrobené na hárkovom stroji, sa dajú zabezpečiť rozsahy podľa želania zákazníka. Časopis je možné doplniť o vkladané, všívané alebo vlepované reklamné prílohy. Výkonné šicie zariadenia umožňujú komplexné spracovanie akéhokoľvek časopiseckého produktu, vrátane balenia a ďalšej adjustáže. Náklady sa pohybujú od 15 do 120 000 výtlačkov, ale náklad nie je ohraničený. Knihy, časopisy a akcidenčné zákazky stredných a nižších nákladov sa optimálne realizujú na hárkovom offsete. K tlačiarenským strojom hárkového offsetu smerujú progresívne technológie spracovania dát, či už vo forme CTP, Computer to Plate, alebo CTF, Computer to Film. Zákazník odovzdá požadovaný obsah zákazky na dátovom nosiči a o všetko ostatné sa postará tlačiareň. Pri výrobe časopisov je rozhodujúca rotačná hĺbkotlač. Predtlačová príprava sa zabezpečuje technológiou CTG, Computer to Gravure. Elektronickou montážou sa zhotoví obsah zákazky a kontrolný farebný digitálny nátlačok. Počítačom upravené súbory sa odosielajú na ricí server do výroby tlačovej formy. Tlačovou formou je valec zhotovený elektrolytickým nanášaním medenej vrstvy na železné jadro. V klišografoch na odmastený a vyleštený povrch valca diamantové hroty ricích ihiel mechanicky zapisujú informáciu v podobe vyritého tlačového bodu, osobitne pre každú zo 4 tlačových farieb. Hotový valec sa zafixuje nanesením chrómovej mikrovrstvy, ktorá ho tvrdosťou chráni pred možným oderom v tlačovom stroji a zaručuje nemennosť a trvácnosť tlačovej formy počas realizácie celého nákladu. Kombináciou obvodu valca a šírky kotúča papiera je možné upravovať rozsah tlačenej zložky od 16 až do 72 strán s nárastom v intervale vždy o 8 strán v časopiseckej zložke. V neprerušenej výrobnej linke na tlač nadväzuje orez časopisu, šitie drôtom na striežku, baliace zariadenie a expedičné centrum. Hĺbkotlač má výhodu vo variabilite rozsahu tlačového hárku, rýchlosti výroby a nižších výrobných nákladoch v závislosti od celkového nákladu požadovanej tlačoviny. Optimálny náklad sa pohybuje od 100 000 do 1 000 000 výtlačkov a viac. Akciová spoločnosť Slovenská grafia disponuje pod jednou strechou kompletnými samostatnými technológiami, tlačiarenskými strojmi a nasledujúcim konečným spracovaním zákazky.
V oblasti ponuky produktov a služieb umožňuje zhotovenie pestrých skupín výrobkov a v dohodnutých termínoch a maximálnej kvalite uspokojiť požiadavky zákazníka. Najvýznamnejšou výrobkovou kategóriou sú plnofarebné časopisy, katalógy a reklamné tlačoviny, realizované hĺbkotlačou a rotačnou offsetovou tlačovou technikou. Zaujímavou výrobnou skupinou sú knihy tlačené prevažne využitím hárkových offsetových strojov. Tlačiareň ponúka spracovanie produktov do knižných blokov, čo obsahuje rezanie hárkov, skladanie hárkov, šitie vnútorného bloku niťami, zavesovanie pri hrúbke chrbta od 6 do 80 mm, tvrdú väzbu, knižné dosky z lepenky 1250 až 2000 gramov na štvorcový meter a zmäkčenej lepenky pri použití polepového materiálu, potlačený papier, plátno, mäkkú väzbu V1 šitú drôtom s vlepovaním a vkladaním príloh na pozíciu a na neurčitú pozíciu, mäkkú väzbu V2 lepenú tuhnutím tavného lepidla s hrúbkou chrbta od 6 do 20 mm, frézovanie, obálka z kartónu 170 až 300 gramov na štvorcový meter, mäkkú väzbu V4 šitú niťami s hrúbkou chrbta od 6 do 20 mm a lepenú tuhnutím tamného lepidla, obálku z kartónu 140 až 300 gramov na štvorcový meter. Povrchová úprava väzby sa robí podľa druhu vybranej knižnej dosky. Potlačený papier sa laminuje lesklou alebo matnou reliéfnou fóliou, doplňa sa razbou farebnými a kovovými fóliami, poťažne slepotlačou. V službách je balenie podľa druhu výrobku a želania zákazníka do balíkov s použitím spodnej a vrchnej ambaláže a previazaním polypropylénovou páskou do kríža alebo balenie do priesvitnej zmršťovacej fólie po jednom kuse alebo v počte kusov určených zákazníkov. Samozrejmá je expedícia hotových výrobkov do celej Európy. Pri realizácii vašich vydavateľských predstáv staňte sa aj vy partnermi akciovej spoločnosti Slovenská grafia, partnermi firmy s bohatou 80-ročnou tradíciou.